Už viem, čo ti kúpim na narodeniny. Čo? To je jedno. Čo mi kúpiš na narodeniny? To je jedno, že? Tak na čo to vyprávaš? Však ale už som to teraz zistil, čo ne? Povedz. Ponožky? Kúko, jak 80 ročný, ne? Ponožky kúpujú ty. Ahoj, syno. Tu máš ponožky a sveter. Kolobežku? Maťko, nechytaj nič. A čo? Vidíš, ne? Chuť príč. Dieka. Teraz nahrávam. Je to točí, že mám urobiť sa otuky, ne? Urob niečo, skotulaj sa. Dáme to do empty. Jaj! Tam sa zastav. Teraz to kúknem.